Moji milí, dnes vám s veľkou vďačnosťou prinášam slová, ktoré ku mne prišli ako dar a ktoré teraz s láskavým súhlasom autora, môjho kamaráta, Eda Saba môžem zdieľať aj s vami. Tento text nie je len čítanie. Je to zrkadlo, jemné, no neúprosné. Nepýta sa, čo máme oblečené, ale čo nosíme vo vnútri. Sme suverénni, suterény alebo len suveníry tejto doby. Keď som tento text čítala prvýkrát, usmiala som sa a hneď na to stíchla. Lebo to, čo Edo pomenoval, je viac než len úvaha. Je to pozvanie. Pozvanie k vedomej tvorbe, k zodpovednosti, k láske, ktorá nie je sladká, ale pravdivá. A tak som sa rozhodla prečítať tieto slova nie preto, že potrebujú byť počuté, ale preto, že by mohli byť precítené. Vítajte teda v priestore, kde nie je hanbou priznať, že niekedy blúdime a kde je hrdinstvom rozhodnúť sa kráčať vedome spolu. Eduard Sabo. Si suverén, suterén alebo suvenír? Nie je suverénom ten, kto o sebe kričí, že ním je. Suverén nemusí hovoriť vôbec nič. Jeho postoj, rozhodnutie, pokoj, zodpovednosť a hlavne činy hovoria zaňho. V tejto dobe sa slovo suverén často používa ako nálepka, titul alebo výkrik proti systému. No byť suverénom neznamená odmietať zodpovednosť, oddeľovať sa od ostatných alebo sa tváriť ako niekto viac. Naopak, pravý suverén je človek so svedomím, porozumením, láskou a pokorou. Suverén nie je proti svetu, je v súlade so sebou a so životom. Suverén z latinského superanus, najvyšší, je človek, ktorý stojí pevne vo svojej vnútornej slobode. Nie preto, že bojuje, ale preto, že pochopil. Jeho sila pramení zo zodpovednosti, pravdivosti a lásky k druhým. Pritom slovo zodpovednosť v jeho prípade znamená, že má zodpovedané otázky. Čo je správne? Čo je treba? Čo je nevyhnutné? Nehľadá výhody, ale ponúka službu. Nie je proti systému. Tvorí nový svet zvnútra. Nezakladá si na právach, ale na cti. Vie mlčať aj hovoriť, keď treba. Suverén nie je Boh, ale je jeho vedomou súčasťou. Nepotrebuješ mu veriť. On je tá viera. Suterén. Suterén nie je urážka, ale stav vedomia. Je to miesto, kde človek žije v hneve, bezmocnosti a vine. Hovorí, nemôžem, nechcem, oni mi to urobili, oni mi to nedovolia. Suterén viní svet, štát, susedov aj rodinu. Bojí sa zodpovednosti, hoci po nej túži. Nevidí cestu, lebo sa bojí pozrieť do seba. Z tohto miesta sa však dá vystúpiť hore, lebo aj v suteréne sa dajú nájsť schody. Suvenír. Suvenír je človek minulosti. Nesie si spomienky, ideály, krivdy a záznamy. Často hovorí veľa, no robí málo. Je ako pohľadnica. Pekná, ale plochá. Spomína, čo bolo, ale nežije to, čo je. Suvenír sa iba predvádza. Vykrikuje heslá, ktorým nerozumie. Preberá cudzie myšlienky, ale netvorí vlastné. Používa slova ako suverén, ale nerozumie im. Žije ako obeť. Niektorí už možno poznáte rozdelenie úrovni vedomia podľa edoizmu. Úroveň náhoda, úroveň dobro a zlo, úroveň vedomý tvorca. Dá sa na ne pozrieť aj z iného uhla pohľadu alebo v opačnom poradí. A o tom je tento článok. O ľuďoch, o svete, o nás, kde sa v ňom nachádzame. Suverén v občinovom práve. V občinovom práve je suverén človek, ktorý si uvedomuje svoju hodnotu a túži konať v súlade s rodom, občinou a životom. Nie je to rebel bez príčiny, je to tvorca, s vedomím, že jedine spolu vytvoríme tie práve hodnoty. Slovenské slovo pre suverén?
Ak by sme to chceli vyjadriť po našom, suverén je osvietený, má svetlo v sebe, jasnú myseľ, celostný, spája, nie rozdeľuje, zvrchovaný, stojí nad všetkým, ale slúži všetkému. Človek s úctou, jeho moc je súcit, nie hrubá sila. No a na záver otázky pre seba. Skôr než o sebe povieš, že si suverén, spýtaj sa. Viem niesť zodpovednosť za svoj život? Mám lásku v srdci aj pre tých, ktorých nechápem? Som pripravený tvoriť nový svet s druhými, nie proti ním? Ak áno, potom už nápis suverén nepotrebuješ. Už ním si. Tak čo poviete? Krásne slová, pre mňa určite. Verím, že boli poučné a že ste si ich precítili aj vy. A Edko, ešte raz ti veľmi pekne ďakujem za to, že takto krásne tvoríš. Prajem vám všetkým krásny deň, ľúbim vás. Vaša Lina.